A Brian sa ukázal, že je pripravený skvelé na to, takže neviem akú mám úlohu teraz v týme, takže budem buď čakať na šancu, alebo pripravovať sa v tréningu lepšie a nevidím tak netečie, ale dá ešte raz, lebo práve som to chcel povedať, že ale asi o to tvrdšie ešte makáš na sebe, neplánuješ možno z povrčivosti niečo zmeniť? A tak. Nakážem, doplním ťa, dobré, nie je to náhodou v tej príľube, ako si vralo, že aby to s tou príľbou teda prinieslo šťastie, ale... Tak neviem, mám ešte aj druhú príľbu, no a neviem, mne sa chytá v tejto príľbe dobre, či na tréningoch, no škoda toho zápasu, takže ja tu nevidím to, že to bude v príľbe, je to všetko v hlave aj tak, takže treba sa na to teraz dobre nachystať na tieto dva zápasy, no a verím tomu, že divákov nesklameme a že to play-off, že to nebola náhoda, že sme sa tam dostali a že ich potratíme aj doma toho supera. Jaro, debatujete s Braňom medzi sebou o chybách, alebo respektíve o tom, čo by ste mohli viac robiť alebo nerobiť? Tak určite preberáme tie góly, ako padnú a snažíme sa pomáhať si navzájom, či počas tréningov komunikovať spolu a vlastne prebrať to všetko a dobre sa nachystať na to play-off, aby ten brankár, ktorý už bude v bráne, aby tomu týmu pomohol zvíťaziť, takže treba zabrať a vieme, čo nás čaká, do čo ideme. Je to Dynamo iné ako v základnej časti teraz play? Ťažko povedať, je to skúsenejší tím a neviem, či tam minulý rok aj nevyhrali neviem, majú viac skúseností, určite sú lepšie na to pripravení, no ja si myslím, že sme mali sezónu skvelú a do toho play-off sme sa dostali nie náhodou, takže ťažký super, ale treba to zvládnuť. Veľa šťastia. Díky. Čau.